Respektíve, no vlastne naleješ betón, ktorý je schválený, vlastne materiál, volajme to materiál, hej, do formy. Musí to zrieť, nie? Áno, trošku len skočím. Tá forma, všetko toto závisí od toho, aká je tá forma. Ak je to niečo jednoduchšie, tak to ide pomerne rýchlejšie. Keď už mám, závisí to od toho, aké to je komplexné. A ak je to niečo jednoduché, ako ten stolík, tak tá forma pomerne ide rýchlo. Čiže niekoľko dní? Na tú formu nepotrebujem niekoľko dní. Tam zdĺhavejšie procesy sú potom ten postproces od toho odlietia. A na takú jednoduchú, fakt je to behom toho jedného dňa. Obdĺžnik. Obdĺžnik, takéto jednoduché tvary, čo je aj v podstate tento krúh a takéto jednoduché veci. A čo som mal niečo zložitejšie, tak tam fakt je to v priebehu niekoľkých dní, lebo presne musíš... Ak si urobím nejaký ten základ, dajme tomu z polystyrénu, na to nejaké to, čo sa dá potom upravovať, šmirglovať a tak ďalej, tak to trvá, kým to vyschne. Vytvrdne a tak ďalej. Niekoľkokrát sa to musí opakovať, aby to bolo v podstate dokonalé. Ako keď robíme auto, keď lakuje auto. Ak si robím ja potom nejakú silikonovú formu, tak potom samozrejme ten silikon, je to drahý materiál a dlho to trvá, kým v podstate vymýšanie, vyzretie a tak ďalej. No a potom následne to odlievanie. To odlievanie, fakt to je v priebehu relatívne rýchlo, lebo však s betónom už asi každý videl, jak sa pracuje, ale je tam o pár surovín viacej, trošičku o pár minút dlhšie to trvá, kým sa to vymieša, lebo je to ultra vysokohodnotový betón. Čo to znamená? Klasický betón, ktorý sa používa na stavby. Nie zmesi, ale sú normy. Nejaké tie normy. A tak ďalej. A ten ultravysokohodnotový betón je v podstate tá najvyššia norma, ktorá je. 7 až 8 krát pevnejší ako klasický betón. Či už v tlaku, ale aj v ohybe. Je tam menší pomer vody, vyšší pomer cementu. Tým pádom sa tam používajú tie plastifikátory, ktoré napomáhajú tomu, aby sa ten betón lial. Potom ja si tam už pridám buď ten agregát, alebo niečo, nejaký ten mramor. To sa vyleje do tej formy. On je samonnivelačný, pekne sa zleje do tej formy. V priebehu nejakých 24 až 48 hodín je to počiatočné zretie. Ten betón, on zreje až nejakých 28 dní. Do úplnej tvrdosti, alebo dovtedy, keď sa meria už potom tá normová pevnosť. No a ja ho dokážem, on má nejakých 30-40% tej konečnej pevnosti už po tých pár dňoch. To je do 7 dní už môžeš s ním pracovať.